Hlboko v nezmapovaných zákutiach absolútne nezaujímavého konca západnej špirály galaxie leží jedno malé a fádne slnko. Zhruba vo vzdialenosti 150 miliónov kilometrov od neho obieha totálne nepodstatná malá modrozelená planéta, osídlená tvormi pochádzajúcimi z opíc, ktoré sú tak úžasne primitívne, že si dodnes myslia, že digitálne hodinky sú celkom fajn nápad. Problém tej planéty spočíva, či skôr spočíval v tom. Veľká časť jej obyvateľov bola väčšinu času dosť nešťastná. Na vyriešenie tohto problému bolo navrhnutých veľa východísk, no väčšina z nich sa do veľkej miery týkala pohybu malých zelených papierov, čo je samo o sebe čudné, pretože tie papiere koniec koncov nešťastné neboli. Dobrý deň, milí priatelia. Znalci spoznali, že som si dovolil vytiahnuť úvodné vety románu Douglasa Adamsa Stopárov, sprievodca po galaxii. Urobil som to zámerne, lebo teraz v tomto čase korony, keď si tak posedávame doma, často vytiahneme z knižnice aj knihy, ktoré nás jednoducho obveselia alebo vrátia nás k čitateľskému zážitku, ktorý jednoducho máme v sebe zafixovaný ako niečo výnimočné, ako niečo veľmi príjemné. Pre mňa je to práve Stopárov sprievodca galaxie Douglasa Adamsa, ktorý je knihou, ktorú si rád vytiahnem a len tak z pasie si prečítam pár strán, pretože Douglas Adams písal veľmi vtipne, veľmi milo a s veľkým nadhľadom a aj zároveň s veľkou neúctou k nám ľuďom. Vítajte pri marcovom vydaní nášho rozprávania o knižkách a o magazíne o knihách. Marec je mesiacom, ktorý sa vo všetkých našich hlavách spája s takým termínom, že marec mesiac knihy. Ono je to také zaujímavé, dokonca som sa stretol už aj s tým, že niektorí ľudia hovorili, že marec je medzinárodný mesiac knihy. Marec nie je medzinárodný mesiac knihy. Marec mesiac knihy vymysleli v roku 1955 na Zväze československých spisovateľov za toho najhlbšieho komunizmu alebo socializmu. Bol to výmysel, ktorý mal pripomenúť pracujúcim občanom československým, ktorí budovali socializmus, že majú okrem budovania socializmu a zatvárania nepohodlných ľudí čítať aj knihy. Preto marec, lebo v marci sa narodil kedysi dávno v roku 1796 Matej Hrebenda, známy to milovník kníh a knihomil, ktorý chodil po Slovensku z rodiny do rodiny a predával knihy. Čiže vlastne na jeho počesť vznikol marec mesiac kníh. Ja sa priznám, že mám práve preto, že to bolo vyhlásené v roku 1955 k tomuto termínu istú averziu, lebo predsa len bol to termín, ktorý ako keby vyčlenil ostatné mesiace, že nemajú byť knižné. Ja si myslím, že každý mesiac je mesiacom knihy. Preto robíme magazín o knihách a preto magazín o knihách vychádza každý mesiac a marec nie je výnimkou, čiže nielen marec, aj február, január, ale aj apríl, maj a ďalšie mesiace sú pre mňa mesiacom knihy a mesiacom čítania. Najnovší magazín o knihách je teda na svete. Na titulnej strane je rozhovor s Arpádom Šoltésom a zároveň je tam aj môj úvodník, ktorý niekedy vznikajú vlastne také situácie, kedy sa dozviete o veciach sveta a tak vás zaujímu, že proste ich musíte zo seba dať von. To sa mi stalo aj s týmto príbehom. V tureckom hlavnom meste Ankara začali smetiari kedysi pred niekoľkými rokmi zbierať knihy. Také, ktoré ľudia vyhodili, proste išli okolo smetiarským autom, začali zbierať knihy, tie knihy dávali dokopy, až v roku 2017 sa im podarilo z týchto nazbieraných kníh otvoriť v tureckej Ankare dokonca knižnicu. Táto knižnica má nielen knihy pozbierané na smetiskách a vyhodené ľuďmi, ale aj svoje zariadenie, nábytok, vlastne stoly a vlastne celé tie knižné police majú pozbierané vlastne po smetiskách. Je to nádherný príklad toho, ako sa poprvé dá recyklovať a šetriť príroda, ale podruhé aj to, že
ľudia majú záujem o kultúru, majú záujem o knižky a že tie knižky, aj keď niektorí vyhadzujú na smetisko, tak pre niektorých iných môžu veľa znamenať. Kultúra proste na smetisko nepatrí, aj keď zas aktualizačný moment sa zdá, že v tomto našom milom prostredí je kultúra to najmenej dôležité, na čo naši predstavitelia moci myslia. Pevne verím, že aj u nás sa nájdu smetieri, ktorí tú kultúru zo smetiska dejín slovenských donesú späť a budú s ňou chodiť hoci aj z domu do domu ako kuriéri a budú nám donášať knižky. A tak mimochodom, keď si objednáte knižky, tak vám kuriér, tak by mal kuriér z vám priniesť vlastne v balíku aj magazín o knihách. Čo sa týka marca a marcových noviniek, čestne sa priznám, prečítal som si zopár nových knižiek, teda nielen svojho obľúbeného Stopárovho sprievodcu po galaxii, ale aj zopár nových knižiek, z ktorých ma najviac potešil slovenský horor Škrabot, ukážem, ktorý napísal Peter Derniar. Tento autor je debutujúci, máme s ním v magazíne o knihách rozhovor a preto ma tak najviac potešil, lebo je to horor, ktorý sa odohráva v Palárikove, čo už samo o sebe môže u niekoho vyvolávať také mrazenie, že Palárikov. A napriek tomu je to horor veľmi dobrý aj v tom, že jeden z hrdinov je novinár, druhý z hrdinov sa takisto pohybuje v kreatívnom priemysle a spolu vlastne tá interakcia medzi nešťastným novinárom a kreatívnym človekom vyústi do jednej veľkej bizarnosti, ktorá sa odohrá samozrejme už v spomínanom Palárikove. Nebudem prezrádzať viac, že čo vás tam čaká. Podstatné je, že je to dobrá kniha na to, aby ste sa báli. Bať sa je niečo celkom prirodzené, keď čítate knihy, je to mnoho horšie, keď sa bojíte v živote. Ale pri knihách je to taká veľmi dobrá téma. Strach sa objavuje v mnohých novinkách, o ktorých píšeme práve v magazíne o knihách. Jedna z nich je aj kniha Mesiaca, o ktorej písal môj kolega Robo Kotian a určite vám o nej porozpráva viac. Takisto ako aj o Arpádovi Šoltésovi a jeho najnovšej detektívke, pretože Robo robil s Arpádom sám rozhovor. V samotnom magazíne o knihách, keď si ho tak listujem, tak určite by som vás rád upozornil aj na dvojstranu, ktorá hovorí o roku s koronou. Práve 15. marca 2020, čo je prosím pekne rok, nám vláda ešte predchádzajúceho premiéra vyhlásila núdzový stav a v rámci núdzového stavu začalo sa na nás sypať všetko to zatváranie kín, divadiel, knihkupectiev, verejných akcií, kaviarní, čiže my, čo máme radi ísť si sadnúť na kávičku si nemôžeme ísť sadnúť, my, čo máme radi ísť občas do kina alebo do divadla, nemôžeme ísť do kina, do divadla, my, čo máme radi vlastne spoločenské akcie, aby sme sa stretávali s ľuďmi, sme zatvorení a sedíme doma. Ak sa za mnou pozriete, tak kníh mám ešte stále dosť, čiže čo čítať mám, ale na druhej strane tá situácia je naozaj nemilá a asi toho máme všetci už plné zuby, preto si občas nájdete aj knihu, ktorá vás kedysi pobavila, ako som si ja našiel práve toho Stopárovho sprievodcu po galaxii. Napriek tomu, pozreli sme sa v magazíne o knihách na to, ako vyzeral knižný rok 2020. Ten knižný rok 2020 vôbec nevyzeral dobre práve preto, že prišli sme o kopec akcií spojených s čítaním. Nemohli sme sa vidieť. My sme chceli začať minulý rok vysielať, nielen vysielať, ale stretávať sa s vami naživo v knihkupectve Pantarej, aby sme diskutovali o literatúre, otvárali sa svetu, čítaniu, stretávali sa s vami, no skončilo to tak, že každý z nás sedí doma a pozeráme si vlastne videjka, posielame si videjka a rozprávame sa takýmto spôsobom. Na druhej strane knihkupci otvorene hovoria, že tá knižná kultúra nás do istej miery trošku zachraňovala. My sme čítali knihy, mali sme z toho radosť, že môžeme čítať knihy. Knihy sme si aj objednávali cez rôznych
kuriérov, súdobých Matejov Hrebentov, ktorí nám tie knihy donášajú až domov. Sme veľmi radi, čo skonštatovali aj vydavatelia a kníhkupci, sme veľmi radi, že ľudia neprestali čítať a neskončili iba v televíziách, ale že sa rozhodli siahnuť aj po dobrých knihách. Darilo sa najmä prirodzene internetovému predaju. O mnoho horšie je to s kamennými kníhkupectvami, ktoré vlastne zamestnávali kopec ľudí, dobrých ľudí, ktorí nám radili s nákupom knižiek, vedeli odhadnúť, že ak máme radi Sherlocka Holmesa, tak si môžeme prípadne zobrať aj nejaké iné knižky a tak. Toto nám stále chýba a pevne veríme, že v priebehu najbližších týždňov sa tá situácia napraví tak, aby sme mohli zajsť do kníhkupectva, ohmatať si tie knihy, ovoňať ich, dať si tam prípadne kávičku a tak. Čiže situácia roku 2020 zmapovaná je vrátanie rebríčku najpredávanejších 20 kníh na Slovensku za minulý rok. A keďže ten rebríček je zaujímavý, tak ja vám ho neprezradím a pevne verím, že si ho nájdete vlastne v papierovom vydaní magazínu o knihách, alebo keďže magazín o knihách preklapame aj na stránky Sme.sk alebo kulturnyzivot.sme.sk, takže si to tam nájdete v priebehu najbližších dní, keďže to tam budeme vešať vlastne v priebehu marca. Ešte jednu drobnosť, ktorú by som vám vrele odporúčal prečítať si. Začal som nie náhodou s toparovým sprievodcom po galaxii. Nie som úplne ortodoxný čitateľ vedecko-fantastickej literatúry, aj keď ju mám rád a mám rád niektoré motívy, ktoré vlastne sa objavujú v vedecko-fantastickej literatúre. My však máme v aktuálnom magazíne o knihách aj predstavenie knihy Gustáva Reusa Hviezdoveda, čo bola prvá slovenská sci-fi vôbec, ktorá bola napísaná. A dokonca pri troche hrania sa s dátumami by sme zistili, že Hviezdoveda, čo je vlastne román z roku 1856, bol súčasníkom a dokonca o niekoľko rokov predbehol Verného knihy týkajúce sa takých tých vízií, ciest na mesiac a tak ďalej. Čiže máme aj my svojich autorov, nehovorím, že Hviezdoveda je tak prudko návykovo čitateľná, ako sú Verneovky, ale napriek tomu je to taká kuriozita zo slovenskej literárnej minulosti. Nás v školách zásadne učia len o literatúre, ktorá je trošku vážnejšia ako nejaká vedecko-fantastická, ale myslím si, že Hviezdoveda by kľudne a spokojne mohla patriť medzi tie knihy, o ktorých sa rozpráva aj mladým ľuďom. Možno by ich viac zaujímala ako mnohé iné odporúčané knihy v povinnom čítaní. A keď sme pri tých odporúčaných knihách, vyšla aj Marína, ktorú vlastne do istej miery upravil Daniel Hevier Sládkoviča pre súčasnú mladú čitateľskú generáciu. Čiže je to také spojenie básne, ktorá bola rebelská za čias Štúrovcov, a v Hevierovej úprave a vydaní veľmi, veľmi peknom a vtipnom je príťažlivá isto aj pre dnešných zamilovaných. Aj keď rozmýšľam, že či máme dnes vôbec ešte zamilovaných, keď všetci sedia na mobilných telefónoch a trápia sa skôr tým, ktorú sociálnu sieť využívať, ako to, aby chodili pekne za ručky po parku a rozmýšľali, že či si dajú pusu alebo nedajú. Dnes vieme, že s rúškami je to trochu problém. Kým vám poviem o tom, že čo nás čaká v aprílovom čísle, tak dám v tejto chvíli slovo svojmu kolegovi Robovi Kotianovi. Vítajte. Martin teda vysvetlil vznik akcie Marec mesiac knihy, hoci to bolo za bolševika, knihy vychádzajú aj v tomto mesiaci a vyšiel aj magazín o knihách. Keď sme hľadali nejakú spoločnú tému tohto čísla, ktorá vzniká tak nejako dosť podvedome, lebo odzrkadluje aj ponuku kníh a tá je trochu mimo nás, vyšlo nám napätie a strach. Hororový debut Petra Derňára už Martin spomínal a doloží k tejto ústrednej téme sa dá viacero textov. Pre všetkým knihy Arpáda Šoltésa, ktorý vo svojich troch románoch Meso, Svíňa a hnev netají názor, že v 90. rokoch a za vlád Smeru
bola najmocnejšou organizovanou zločineckou skupinou Slovenská informačná služba a najväčšou policajný zbor. A tomuto faktu prispôsobil aj príbehy všetkých troch kníh, je o nápätie, násilia, strach, nie je núdza. Arpad o svojom písaní v rozhovore pre náš magazín povedal: pri písaní beletrie sa preto držím kréda, ktoré považujem za najdôležitejšie aj v žurnalistike. Autor má hovoriť ľuďom veci, ktoré počuť potrebujú, aj keď ich počúvať nechcú. Novinár nie je roková hviezda, jeho úlohou nie je byť populárnym a obľúbeným. Má byť svedomým spoločnosti, má hrísť, spôsobovať bolesť, ktorá jej nedovolí ignorovať chorobu. A kto by už mal rád bolesť? Mnohí sa mi sťažovali, že pri čítaní mojich kníh ich napínalo navracanie. A ja im vždy odpovedám, že to je dobré, lebo to znamená, že ešte úplne neotupeli. Toto teda hovorí Arpad Šoltés o svojich troch knihách, ktoré vyvolali veľký rozruch a sú skutočne často na hrane znesiteľnosti. V podobnom duchu vyznieva aj kniha Davida Baraka Zahrabaná pravda s podtitulom Mafiánsky teror v Dunajskej strede. Barak píše o tom, ako sa v Dunajskej strede presadzovalo po svete zločinské skupiny, ako boli prepojené s tamojšou políciou a podnikateľmi a aký to malo dopad na bežný život na Žitnom ostrove. Z podobného temného súdka svoje články Ivany Krekáňovej o kľúčovej knihe o holokauste na Slovensku od Ivana Kamenca, ktorá vyšla s názvom Po stopách tragédie. Spomeniem aj text Alexandry Jurišovej o knihe Tomasa Hylanda Eriksena Doba horúca, ktorá je o alarmujúcich problémoch našej planéty, či recenziu Ľuba Jaška o knihe Ako umiera demokracia. Knihou mesiaca bol už Martinom spomínaný Život na našej planéte od Davida Attenborougha. Text svetoznámeho autora dokumentárnych filmov o živote na našej planéte a o jeho ohrozeniach, najmä ľudskou činnosťou. Autor na takmer 300 stranách píše, ako sme planétu Zem zhumplovali, aj čo musíme urobiť a čo najskôr, ak ju chceme ešte zachrániť. No ju poznáte ako dokumentárny film, ale kniha je oveľa drsnejšia. Magazín je však oveľa pestrejší, ako by sa mohlo zdať. Treba spomenúť román azerbajdžanskej autorky Olgy Griasnovej Právna nejasnosť jedného manželstva, rozhovor Lucie Lackovičovej o hviezdovedi od Gustava Roysa, Hevierov návrat ku Maríne, spomienkovú knihu Johna le Carrého Špičky špionážnej literatúry a jeho stretnutiach s poprednými svetovými politikmi, spomeniem Margaret Thatcherovú, Yasira Arafata či Evgenia Primakova. Klasickou súčasťou magazínu sú dve strany venované detským knihám. Tentoraz medzi nimi dominujú témy samostatného čítania a žáner malovaného čítania. Ďalšieho čísla sa osobne teším na knihu iránskej spisovateľky Nazanine Hozarovej, ktorú prirovnávajú k doktorovi Živagovi, čiže aby som si v knižnici našiel román Borisa Pasternaka. O tom, čo chystáme na budúci mesiac, už Martin hovoril, ale ja som dneska oslovil mailom všetkých kolegov a spolupracovníkov, a čiže môžete dostať informácie rovno z prvej ruky, kto čo chystá. Tak začneme Martin Kasarda, už je to ten rozhovor Alex Dahl, Ian McEwan, Richard Feynman a ak sa mi stihne dostať do knihy, ktoré ovplyvnili dejiny, tak sa s nimi stretnete aj vy. Jana Korčeková má zaujímavú tému, ktoré si deti vychutnajú. Sú tam rozličné lísty, parazity, hovienka a podobne. Ivana Krekáňová prináša knižku vydateľstva Absint, Polovica žltého slnka, od autora, autorky Chimamanda Ngozi Adichie. Dobre. Alexandra Jurišová píše o knižke Ilony Višnievskej Biele, Robert Aldrich Novodobé ríše a možno tam prídu aj najnovšie nápady slovenských fašistov z vydateľstva Hadart. Robo Dida ako obyčajne píše o zaujímavostiach nemeckého trhu, o petícii proti zrušeniu 6-minútovej relácie o knižných novinkách a takisto píše, že pred pár dňami sa objavila zaujímavá téma. Tento rok expirovali autorské práva, okrem iného na román 1984, čo sa okamžite chytilo niekoľko nemeckých vydavateľstiev a na trh prichádza 5 nových prekladov. Lucia Lackovičová pripravuje knihu Víma Hofa a dokončuje 9. spolok. Ivana Zacharová, dve novinky, Banka anarchista iné prózy a S Bohom smútok. To by mali byť viac menej naše novinky. Viete, na čo sa môžete tešiť v ďalšom čísle. Čítajte nás aj na budúce.
Marec, mesiac knihy, je určite dobrý čas na to, aby ste si knihy kupovali, takisto ako apríl, máj alebo február. My však už v tejto chvíli pripravujeme aprílové vydanie nášho magazínu o knihách. Ja tu mám v ruke knihu Alex Dahl, čo je autorka norsko-americká, ktorou som sa mal tú čest, radosť písať si a vyrobili sme vlastne rozhovor pre najbližší magazín o knihách. Alex Dahl napísala niekoľko knížiek, v ktorých hlavnými hrdinami a obeťami sú deti, čo je hrozne zaujímavé, lebo veľmi málo kedy sú deti vlastne v prostredí thrillerov tými, pri ktorých nám zamrzne úsmev na perách. Viac o tom sa dozviete v rozhovore s Alex Dahl práve o mesiac. Druhá novinka, ktorá takisto je plná krvi a jej autor je na Slovensku už pomerne známy, je novinka Roberta Brinzu Temné piesky. S Robertom Brinzom sme si takisto písali, keďže veľmi ťažko sa dnes dá priamo rozprávať. A vytvorili sme opäť rozhovor, ktorý nájdete v aprílovom magazíne o knihách. V aprílovom magazíne o knihách vás ešte aj čaká sága o revolúcii v Iráne z pera Nazanin Hozarovej, ktorú prirovnávajú k doktorovi Živagovi, čo je ako špička literatúry 20. storočia. Uvidíme, aká je sága o Iráne v dnešných rokoch. To je len taká pozvánka na to, čo vás čaká v aprílovom magazíne o knihách. Ja si myslím, že by sme mohli ten marec, ak ešte máme tie tvrdé opatrenia, ktoré máme, venovať práve čítaniu knižiek, ktoré sme možno vylovili aj v nejakej svojej minulosti, ako som na začiatku spomínal toho stopárovho sprievodcu. Možno si ich môžeme aj odporúčať, ak prídete s nejakým nápadom, kľudne nám napíšte do komentov pod tieto videá, čo vy ste vylovili zo svojej staršej knižnice, ktorú staršiu knižku ste oprášili, k čomu ste sa vrátili, čo vám zlepšilo náladu, budeme veľmi radi. Magazín o knihách tu bude znova aj o mesiac, ako v papierovej forme, tak postupne na internete. Môžete nás sledovať či už na kulturnyzivot.sme.sk, na našom Facebooku, kde sa snažíme upozorňovať na všetky novinky, ktoré sa objavia na internete. Občas sa tam objaví aj nejaká súťaž, lebo však teda nie len knihami je človek živý, ale aj týmito sociálnymi sieťami dnes. Či sa nám to páči, alebo nie. Žijeme, sme v kontakte a pevne verím, že možno v apríli po Veľkej noci bude ten čas, aby sme sa uvideli konečne aj naživo. V tejto chvíli upozornenie, magazín o knihách vychádza vo štvrtok 1. apríla, ten ďalší. Ten, ktorý tu je, pokiaľ si objednáte knižky cez najrozšírenejšie internetové obchody, tak by vám mal v balíku dôjsť aj magazín o knihách. A keď nie, tak odporúčam sledovať nás na Facebooku alebo na webe. Prajem vám veľa príjemných čitateľských zážitkov. Pevne verím, že to čítanie ostane niečím, čo nás bude ťahať aj v ďalších mesiacoch a že vlastne už o pár mesiacov budeme môcť ležať niekde na slniečku s knihou v ruke a bez rúška na ústach. Všetko dobré, magazín o knihách je tu s vami.